Súboj hokejistov HKR proti rozprávkovým bytostiam a mladým hokejovým nádejám. Takže dámy a páni, poďme privítať hráčov dnešného zápasu. Pozývam na ľadovú plochu Miša Chovana s číslom 10. Mišo Juraško, číslo 12. S 32 Peter Hraško. 41 Andrej Podkonický. Prerastený dnes, prosím. Dobre. A napokon 86 Tomáš Kvaridlo. Páni, stráne, predstavme si hokejové nádeje, ktoré dnes budú hrať na tejto ploche. S 24 prichádza Jakub. Rojom, nazdar. 27 Roman. S 10 Marek. So 77 tiež Marek. Prichádza Maťo s 12. A napokon s 15 Jano. Priatelia, tak toto sú naše hokejové nádeje. Prichádza Šašo. Šaško. Áno, to je náš Šašo. Prichádza Valibuk. Dnes bude vraj v bráne stáť Bacil. So svojou tajnou zbraňou. Áno. Dá sa povedať, že dnes brán už zaštopluje. Výborné, takže chalani, to je veľká nádej hokejová. Tak a máme tu aj Vlka. Takže aj tento tým máme kompletný, ale aký by to bol zápas bez dobrého rozhodcu, a dnes bude rozhodovať Yeti. A je to tam, hra začala. Mladé nádeje útočia. Čo dali také vlastnú zápasu? Dali? Na hokejka to nič neznamená. Ideme ďalej. Hej, Bacil, bráň! Bacil a zachránil strelu. Tak dámy a páni, ale to, že sa pozeráte, neznamená, že si nemôžete vybrať aj súťaženú pamäti, že čo pomáha. Niko, ťažko povedať to. Rozhodca sa rozčuje, ale mi to nepomáha. Tak, odchádza urazený. Stav nerozhodne, 1-1. Takže som zvedavý, ktorá strana... Akurát sú tu protesty, že je už 2-1, tak ja neviem, či bola bitka, či bol gól, to povie rozhodca, ale v každom prípade okľukuje prestávka. Hej, útoky. Stávkovej kancelárie HKM, zaskočiť po ten kalendár. Ale ak nechcete, aby vám niečo ušlo z dnešného zápasu, tak zostaňte ešte medzi nami, pretože zápas pokračuje.
a napätie sa začína stupňovať. Stav je 4-3 pre našich profesionálov. Mladé talenty sa teraz trošičku rozčúlili. Toto im nenechajú. 15 minút máme pred sebou. A to je veľký útok. A je to tam, je to tam. Vyrovnané 4-4. Chalani sa nedajú. Chalani sa nedajú a s 27-čkou Roman dáva gól. A tým rozprávkových bytostí s mladými talentami vyrovnal. Pekne, pekne na peste. To sa ani v Rusku nevidí. A je tam, pekne. Vlčko nám šupol prehľadne cez neprehľadnú situáciu 6-5. Áno, napravdu si pekne na forehand striela, ešte a už je to tá výber, ako bol spomalený záznam gólu. Na stave sa nič nemení. Je to tam, je to tam. A potom sa čudujeme, že bojujeme proti bacilom antibiotikami. Posledná minúta pred nami. Posledná minúta, ja túto situáciu nazývam viac ako neprehľadná. Pozor, sa to rozbieha, všetci nárad, toto je vygradovaný útok, priateľia. Odtýkala nám posledná minúta, ani to nie. Posledných koľko? Posledných 40 sekúnd. Poďme, bojujme, máme pred sebou poslednú pol minútu. Len nasadiť hlavu a bojovať, to nie je len tak. Poďme, poďme, stavenie rozhodný. Posledných 15 sekúnd, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Koniec zápasu. Tak to už bolo po odpískaní. Ten posledný gol bol po odpískaní. Priatelia, stav dnešného zápasu hokejistov HKM proti rozprávkovým bytostiam a mladým nádejam slovenského hokeja. Nerozhodne. 6-6, veľký potlesk pre všetkých hráčov. Rozhodca, odoprieme výsledky. Au. Nemá ako prasa trápkať pozadku.